Hodíme se na aspoň kábel teda. Tak čau Martine, ne, počkej, ukáž nám to ovládání třeba. Ukážem, ale nehodíme tam aspoň horák, nech to dobre vyzerá. Štípačky ešte mi daj aj trošku teda, keď už sme taký, tak trošku brusného. Brusné vaty? Brusné vaty, keď už sme taký. Chcem si nové vyšli. Takí špecialisti, ty brďo. Ale tie nové knipexy, to je pravda. To je, viď. Taký by ste si mohli pořídiť. Môj otec hovorí, že keď si trikrát odreš hánky s pasákom, tak potom si kúpiš knipexy. Dobře. Takže... Tu je teda... Navádení. Navádenie, presne tak. Áno. Takže... U nás na Slovensku hovoríme, že ako do maminky, ale... To sa říká taký tady u nás. Áno, tak to u vás teda hovoríme. Ja som tu dal trošku taký, že 25-kový taký silnejší horák. Áno. Podľa Boha pravdy to teda správame pekne. B25 je dobrá, tá je osvedčená. Vždycky prosím, musíš očakávať. Musíš očakávať. Si nás tohle nedelejte, jo, nikto. Musíš očakávať a musíš... To nemusíš držať teda na vádení drátu. Nemusíš, nie, ja len som pripravený. Oh. Že keď mi to tu vyjde, tak... Jasne, no tak ty máš brejle, ty máš ochranný prostředek pracovní. Takže v pořádku. Tak. Super. Hubicu. Mm-hmm. U nás na Slovensku sme šporohliví, takže asi takto. Jo. Ako vy v Čechách, vieš, máte pivovary všetko. No. A to, nastavenie je veľmi jednoduché. My si iba tu hore nastavíme diameter, čiže či máme 0,8 alebo jednotku. To je prúmier drátu. Takže máme 0,8, potvrdíme. A potom teda 19,2 V, 0,6 m za minútu posú. Tá synergia je taká, ja hovorím, že polovičná. Nezobrazuje tu, že na akú hrúbku je to doporučené. Ja teda viem, že 15,6 V, 2 m za minútu, že to je naozaj iba na takú plecharinku, výfuk zo škodovky, z hnity. Keď tomu pridáme na nejaké 4 m za minútu 17 V, ja už zo skúsenosti viem, že to je taká nejaká 2 mm plech. Áno. A teda potom maximálny výkon skoro 12 m za minútu 24 V, tak to je proste plná palba. Poviem príklad nejaká 5 materiál, ale... Ampéry sa tam nedajú zobraziť. Niekto sa hľadá podľa ampéru? Nie, bohužiaľ, oni to odladzujú ako štandardne na volty. A na posuv. Tak. Ale podľa Boha pravdy tých 24,2 V je vlastne maximálny výkon zváračky. Jo, ešte nám řekni, to je, kolik to má maximálny prúd, ale tá svářečka. Ja hovorím tak, že leginy a čísla neklamú, čiže... Áno. No ja ti pak řeknu. Že klamu, neklamu. Klamom. Takže, tak na to ste vy špecialisti. Sorry, 200 Ampér, jo, my ty štítky máme strašne rádi, no, 200 Ampér. Takže 200, bezva. Lebo vy Češi viete robiť častokrát tzv. Štítkový tuning. Áno. Že napíšete také niečo... Specialita Powermat. No. A takový. Aj tá otázka, že kde je to vyrobené. Tak proste, bohužiaľ, už tie zváračky, väčšina malých, okrem možno nejakej Kempiny, Froniusky, Lorchu, možno EVM-ky, určite. Tak je to vyrábané bohužiaľ v Číne. No tak abych neříkal bohužiaľ. Jasne. Môj mobil, oni sú na to proste lepší, na tie maličké dosky. Po prípade tie dosky sa dovezú ku nám a u nám sa to zmontuje. Čiže keď dosi povie, že toto je poliak, bohužiaľ, ďaká Bohu, nie, proste v Poľsku to nikto robiť nebude, veď Poliaci majú minimálnu mzdu na úrovni ako Češi. Dokonca včera som to pozeral. V Poľsku je minimálna mzda vyššia ako u vás v Čechách alebo na Slovensku. Jasne, no. Takže tam to nebudú robiť. Toto tieto malé robia bohužiaľ v Číne, ale zvára to akože dobre. Ja bych netvrdil, že to je bohužiaľ. To tak proste je. Ľudia si nevyberajú zváračku podľa toho, či má
ocelový posuv, ako to je spracované, ale to mají ode mne. To nastavil Killeros takovýhle blbýty. Podľa farbičky, no. Takže je tu nejaký základný v kľude posuv, zmestí sa tu 5-kilová cievka, je tu možnosť teda prepolovania na trubičkový drôt, ktorý ja absolútne nenávidím. Ja taký. Ale ten trend je zase z Ameriky taký, že proste nechceme mať flaše, chceme byť pohodlní. Áno. Takže tak. No a tuto ešte k tomu nastaveniu sme sa zakecali. Tak dá sa indukcia, môžeme si to aj odzvárať potom. Oveľa potom je ten oblúk taký mekší. Mm-hmm. Čiže pri stupačke indukcia je tu a vlastne ešte voltáž pre ten oblúk, či má ísť viacej do šírky. Napríklad keď zvárame na tupo, tak si to vieme vykorigovať, alebo naopak potrebujeme viacej vyplniť. Takže vždycky to nulové nastavenie je podľa výrobcu. Hop. A nulové je podľa výrobcu a tú indukciu ja už mám na seba tak nejako prednastavenú, mám rád taký mekší oblúk, takže si vždycky dávam tyk škrtom, alebo teda elektroda. Obalovaná elektroda, šup, do 160 je obalovaná elektroda. Takže tak, no a dvojtakt, štvortakt, myslím si, že taká úplná klasika. Toť si ho proste dobrá mašinka za perfektnú cenu z môjho pohľadu. Nie je to prémiovka, ako napríklad český Perun, ktorý mám rád od Alfainu. Čiže to chladenie bohužiaľ ide stále. Uh-huh. Húči nám tu v tej dielni, ja to ako moc nemám rád. Ale fúka to dobře, ale... No fúka to dobre. Fúka to dopredu. Dopredu je tak to má byť, ale ano. Že to fúka stále. Proste nemôžeme očakávať v tejto nejakej cenovej kategórii, že to bude mať všetko. Že to bude mať displej ako doma obrazovku, že to bude mať vnútri tepelné čidla. Proste je to pohodičke mašinka, hovorím za super cenu. Eurokoncovky, veľké štekre. Proste doma si s tým naozaj človek zavarí všetku plecharinu, alebo 90% zavarí COčkou úplne bez problémov a keby čo si dá si obalovanú elektródu a zavarí si či už liatinový sviežák, zverák, alebo teda niečo z nereze, ako sa povie vás nerez? Nerez, vole. Nerez. No. Nerez, vole, no. Alebo tvrdonávar, čiže nejaká bagrová, tvrdokov, nejaká bagrová lyžica, kúpi si 2-3 elektródy. Čiže naozaj ja si myslím a uvidíme na konci roka, že polovičný predaj u nás budú malé COčky a polovičný obalované elektródy. Na tohle sme ako čekali, na takovúhle mašinku asi od toho mostu. Teraz je to asi 20% malé COčky, 80 obalované elektródy. Čakám, že sa to vyrovná u nás. A zase v Amerike je to 90% malé COčky a možno 10% ani neviem, či obalované elektróda sa vlastne predáva. Lebo keď som aj v nejakej európskej výrobe, napríklad Lincoln vyrába v poľskej Bialave pre teda Bester, pod značkou Bester pre Techma Bester, no. A to proste malé plug and play riešenia vnútri, presne to príde už s tou cievkou trubičkového a na paletách. Jasne, ale líbí sa mne to. Jako na první pohled už sa mne to líbí, jo. Pekne čitelný displej, ovládací prvky, dobrý posuv, malá cívka a je hlavne malinká. Oproti jiným je teda malinká, jako. A veľký rýchlospojky a eurokoncovka. No, ako ja ešte keby tam trošku tomu začiatočníkovi to poradilo, že to na 1 mm, ale tak nechcíme všetko hneď, zase to je v tej ako keby v tej druhej mašinke, v tej 201, ktorú vlastne Alfain vyrába pre Most, keď všetci hovoria, že Most je poľská značka, áno, Most je poľská značka, toto pre nich vyrábajú Číňania, 201 vyrábajú český Alfain, aj teraz som vlastne doniesol
túto 320, takže tam... Pokiaľ ti to nespadne, ti nespadne svážečka. Á, to musí prežiť. Jo, ty si s ním vlastne házal, že? Takže tam vidíš alfainové posuvy. To je to isté, len v bledomodrom a není ich toľko typov. Oni mocťaci si povedia, že chcú iba to najlepšie, čiže štvorkladku a vybavená vec. Mm. Takže toľko. Môžeme si zajtra čo si pozvárať. Či ideme teraz? Áno, pôjdeme na pivo. Ideme na pivo a na sváření prdíme dneska. Tak, až. Chceš niečo skázať divákom? Rozmýšľam. No, keď vidím, ako tu makáš, ako síce v skromných podmienkach, ale všetko tu opravíš a tí ľudia častokrát hejtujú. Proste, neviem, ja aj konkurenciu nikdy nehejtujem, čiže človek nech si vyberie, my netvrdíme, že to je najlepšie, my neklameme, že to je proste vyrábané švajčiarskými rukami ako Rolex, hodinky. Proste je to dobrá tváračka na doma, takže každý, kto chce, môže si kúpiť modrú, žltú, akúkoľvek zváračku, hlavne nech to ľudia nehejtujú, nech sú spokojní s tým, čo majú. Nech majú, ak majú selko a sú spokojní, nech sú, keď budú mať mosta, tak nech sú spokojní s mostom, ale nech nenadávajú, že selko je chobotina, alebo froniu, že je chujovina. To sú jedna zváračka lepšia ako druhá. Takže akurát to, nech ľudia nehejtujú, nech zvárajú a nech robia svet lepším.